dialogy na Olympe, nie, kaviarne Olympia. Tým, že každú stredu máme nejakú tému, ktorú vieme dopredu, zatiaľ na budúcu stredu nemám žiadnu tému, takže pokiaľ máte nejakú aktuálnu tému, čo by mohla ľudí zaujímať, tak budem rád. A pondelok máme čisto o náhode, nevieme, kto príde, nevieme, o čom budú chcieť hovoriť, tí, čo prídu, odhlasujú úvodnú tému a potom sa rozprávame do tej 8. Čiže, ešte trošku väčší. Čiže princíp dialogov je, že nikto nikoho nechce presvedčiť. Áno, nechceme žiadne uzávery. Proste ide o to, že či sme schopní počúvať iných, či sme schopní formulovať svoje názory tak, aby aj im to pochopili a prípadne, či sme schopní aj ten svoj názor aj popraviť, keď zistíme, že je celkom konzistentný. Čiže toto je o tom projekte Dialógy na Olympe a vítam pána Lipsa, ktorý bude mať prednášku dneska, ktorá je dosť aktuálna, si myslím. A cesty globálnej krízy. Čiže toto je na úvod. Ja to budem streamovať, tak mi to budem vidieť. Čiže dobrý deň, ja chcem to postať, volám sa Ivan Plinec. Pracujem na ekonomickom ústave Slovenskej akadémie vied. Pracujem tam od roku 2009 a do roku 2009 som robil na rovnostnom ústave Slovenskej akadémie vied. Zaoberám sa budúcnosťou, profesionálne sa zaoberám budúcnosťou, čiže tam smeruje spoločnosť, ako sa mení ekonomika, ako sa bude meniť civilizácia. Zaoberám sa touto problematikou takisto ako futurológ na pôde futurologickej spoločnosti, či už slovenskej, alebo potom s kolegami v Čechách, alebo potom v rámci medzinárodných projektov. Téma dnešnej prednášky je cesty globálnej krízy. Prezentácia je 80 slajdová, čiže je dosť rozsiahla. Je vyvesená na stránke www.akademickyrepozitar.sk, čo je vlastne stránka, kde sa dávajú rôzne materiály, pracovné, študijné texty, prezentácia a tak ďalej. Podnadpis je syntropická ekonomická teória, politiky, relokalizácia, ale aj podnikateľské modely. Čiže keď je vlastne tieto sedenia, keď sú vedené formou dialógu, tak by som chcel povedať, že vlastne dialóg je veľmi dobrá metóda. Českí kolegovia z občianskej futurologickej spoločnosti majú na blogu text o pomovskom dialógu, čiže to je dialóg, ktorého autorom je vlastne spolupracovník Alberta Einsteina David Bohm, ktorý viedol dialógy o vedeckých teóriách, o svete, o tom, kam smeruje civilizácia a vytvoril určité princípy, ako taký dialóg sa má viesť, aby sa tí ľudia vzájomne obohatili a každý si z toho sedenia, z toho dialógu niečo odniesol. Čiže ja verím, že si aj niečo odniesiete z toho dnešného. Ja by som poprosil posunúť. Syntropická ekonomická teória vlastne je spojená s tým, že tie ekonomické teórie, ktoré sa dnes vyučujú na, ja by som to poprosil ešte naspäť o jednu túto, o jeden slide, tie teórie, ktoré sa vlastne vyučujú dnes, vznikli hodne dávno a vlastne nedokážu vysvetliť, nedokážu vysvetliť, ako funguje ekonomika. Čiže máme teórie od Smitha, Ricarda, Marxa, cez Keynesa, Miltona Friedmana alebo Hayeka, ktoré sú dominantné pre určité prúdy politického spektra, ktoré realizuje Marx a potom zástanci štátneho riadenia sa odvolávajú na Keynesa a zase pravica má ako takú ikonu Hayeka, Friedmana a ďalší. Taký poľský filozof Alfred Kozinski napísal knihu o tom, ako treba nazerať na teórie.
on tam písal, že mapa nikdy nie je toto na území. Čiže keď si zoberiete mapu malých Karpat, ktorá je 50 rokov stará, budete chcieť podľa nej ísť po Karpat, to môže sa vám stať, že tam, kde je vyznačená studnička, dnes studnička nebude, tam, kde je vyznačená nejaká cesta, tak dnes tam môže byť nejaká širšia cesta, môže tam sa stať, že žiadna cesta tam nie je. Čiže ak človek chce ísť do Tatier, potrebuje novú mapu, ale nikdy tá mapa neobsiahne všetko, čo je v tej realite. Takisto tie ekonomické teórie zastarávajú, pretože popisujú ten spoločenský systém v určitej dobe. Čiže Marx popisoval ten systém, ktorý fungoval v jeho čase, vtedy, keď on žil, Smith popisoval ten systém, ktorý fungoval v jeho dobe. Takisto ten Hayek popisoval systém, keď žil on. A vidíme v praxi, že vlastne ten ekonomický systém sa dosť rýchlo mení. Všetci títo autori narábali s pojmami, s ekonomickými pojmami, ktoré hovorili o priemyselnom systéme, o industriálnom systéme. Tá zmena, ktorá dnes nastala, je taká, že informačné technológie, s ktorými všetci narábate, takisto komunikačné technológie vlastne spôsobili, že dominantným tovarom, dominantným kapitálom alebo výrobnou silou sa stali informácie. Čiže keď si dovedeme tie teórie od Smitha, Ricarda, Marxa, cez Hayeka, Friedmana, tak žiadna z týchto teórií nenarába s konceptom informácií, pretože vtedy vlastne informačné technológie v takej podobe ako dnes neboli a ten ekonomický systém fungoval trochu ináč. Dnes vieme, že vlastne sa vytvorila celosvetová sieť, cez ktorú obiehajú informácie, uskutočňujú sa obrovské finančné transakcie, peniaze obiehajú okolo sveta veľkou rýchlosťou a takisto kapitál obieha okolo sveta veľkou rýchlosťou a vlastne tie súčasné ekonomické teórie nedokážu vysvetliť, ako ten ekonomický systém funguje. Jeden autor, ktorý skúmal ten ekonomický systém, tak hovoril, že sa stal veľmi komplexným tento systém a správa sa ináč, ako hovoria tie teórie. Čiže keď sa vrátime späť ku globálnej kríze, tak tá globálna kríza je spojená aj s tým, že tie ekonomické teórie, ktoré sú dominantné, ktoré slúžia pre formuláciu hospodárskych politik a hospodárskych stratégií, zastarali a tie, ktoré sa vytvárajú tie nové, sú malo známe, nevyučujú sa na školách, autori ich publikujú v nejakých časopisoch, ktoré nie sú časopismi hlavného prúdu, čiže ak ich budete hľadať na internete, dávam väčšiu námahu sa týmto teóriám dostať. No a tá globálna kríza vlastne je šancou na zmenu, čiže tá nová ekonomická teória, ktorá by sa mala vytvárať, je spojená s iným videním toho systému, či už ekonomického, spoločenského alebo civilizačného systému. Čiže základom každej tej ekonomickej teórie je to, čo sa nazýva paradigma. Čiže paradigma je určitý do správania sa, určitý spôsob videnia sveta a počas tej industriálnej doby vlastne dominantná bola mechanistická paradigma. Ja by som poprosil posúvať, alebo si sa vedom a budem poprosiť. A tá mechanistická paradigma vlastne narábala s ekonomickým systémom, ktorý fungoval v rámci národného štátu. Ten národný štát bol relatívne uzatvorený systém, ktorý komunikoval s okolím, tak, že vlastne čerpal zdroje, ten ekonomický systém z prírody a vlastne potom zase odpad niekde odkladal. A vždy pred procesmi globalizácie boli voľné priestory pre odkladanie odpadov, bol dostatok zdrojov, sa zdali tieto zdroje nelimitované a človek vlastne ten systém riadil tak, ako by nemal limity. Čiže z procesmi globalizácie sa stalo to, že sa vytvoril jeden globálny celok a zistilo sa, že Zem je limitovaná, zdroje sú limitované, z
zmizli priestory, ktoré boli voľné pre odkladanie odpadov a vlastne ten systém ekonomiky v rámci toho globálneho celku narazil na určité limity, ktoré vytvára planéta Zem, čiže ekonomický systém je určitým podsystémom, ktorý funguje v rámci väčších systémov, ako je spoločnosť, civilizácia, planéta Zem a tak ďalej. Čiže došlo potom ku kolízii tých zákonov, ktoré vytvoril človek, ekonomických zákonov a tých, ktoré by mali byť nadradené, čiže zákony prírody a univerza. Tie nové modely vlastne sú postavené na tom, že ekonomika by sa mala pretransformovať, základom by nemala byť mechanistická paradigma, ktorá bola spojená s tým priemyselným vekom, ale mala by byť základom tej ekonomickej teórie holistická, čiže celostná paradigma, ktorá by nazerala vlastne na tú ekonomiku ako na určitý organizmus, ako na určitý živý systém. To, čo je dôležité, keďže si môžete potom pozrieť v tej prezentácii, je to, že vlastne tá súčasná ekonomická teória hlavného prúdu je primárne orientovaná na zisk a tým pádom vlastne vytvára entropický systém, čiže rastie neistota, rastie neusporiadanosť, rastú konflikty v rámci toho globálneho systému. Syntropia to je čosi ako chaos, neusporiadanosť a vidíme, že okolo nás to narastlo, otvoríme si noviny a vidíme, že tam došlo k nejakej katastrofe, tam došlo k nejakým porušeniam zákonov, tam sa rozpadá ekonomika, alebo nefunguje podnik, nefungujú nejaké systémy zdravotnícke, sociálne a tak ďalej. A tá syntropická ekonomika by mala byť založená na spolupráci, spoluvytváraní niečoho spoločného a mala by byť presmerovaná smerom do budúcna. Čiže dnešné ekonomické systémy sú reaktívne systémy, čiže neuvažujú pri rozhodovaní s dlhodobými časovými horizontami. Dá sa to ukázať na príklade krízy, že ak prepukne kríza, tak tie reaktívne systémy reagujú až na to prepuknutie, čiže snažia sa hasiť, tam už keď je plameň na streche, potrebujeme hasičov, aby to hasili. Tie anticipatívne systémy uvažujú smerom dopredu, čiže využívajú poznatky futurologie, využívajú prognozy a využívajú myslenie a videnie sveta v určitých alternatívach. Čiže ten svet sa nevyvíja jedným smerom, ale vždy tá budúcnosť závisí od toho, ako ten človek sa správa dnes, ako sa správa dnes podnik, ako sa správa organizácia, ako sa správa spoločnosť. Čiže tie anticipatívne systémy potom uvažujú o budúcnosti v alternatívach, aký je systém dlhodobo stabilný, nie je kríza, vtedy dlhodobo sa robí rovnaká hospodárska politika, ale treba uvažovať aj s tým, že čo sa stane vtedy, ak príde kríza. Vtedy treba robiť iné hospodárske politiky, iné stratégie. Treba uvažovať aj s takými alternatívami, ako sa stalo napríklad v Japonsku, že došlo tam k tsunami a ku katastrofe jadrovej elektrárne, čo zase negatívne potom ovplyvňuje ten ekonomický systém. Čiže anticipatívne systémy využívajú poznatky futurologie, čo je veda o budúcnosti a rozmýšľajú o budúcnosti v podobe scenárov. Čiže politici vtedy majú podklady nie iba pre obdobie stability, ale takisto uvažujú aj s alternatívou krízy, či už menšej, lokálnej, globálnej krízy s určitými nerovnováhami spojenými s prírodou, spojenými s civilizáciou. Čiže tá prvá časť, tá syntropická ekonomická teória, tam by som chcel to uzavrieť tým, že
ekonomická teória a ekonomické systémy v industriálnom veku boli primárne založené na dosahovaní maximálneho zisku a dosahovanie zisku je primárne entropické, čiže vytvára určité konflikty, boj o zdroje, boj o trhy a tak ďalej. A ten systém, ktorý sa vytvára, alebo ktorý sa bude vytvárať, ale v niektorých častiach sveta, v niektorých ekonomikách sa tieto systémy vytvárajú už dnes, vlastne bude založený na syntropii. Syntropia je opak tej entropie a je to spojené vlastne s spoluprácou, kooperáciou a uvažovaním dopredu, čiže spoločnosť má nejakú víziu spoločnú a tí občania pracujú na realizácii tej vízie, takisto podnik má určitú víziu a takáto vízia by mala byť samozrejmosťou od tej najvyššej úrovne globálnej až po najnižšiu tvoj jednotlivec. Jednotlivec má víziu, že sa bude vzdelávať, keď je žiak a študent, čo si chce založiť rodinu, chce si zaostať nejaké bývanie a tak ďalej. Čiže má určitú predstavu o svojom živote, takúto predstavu by mala mať aj spoločnosť. Tie systémy, ktoré sú tu dnes a tie teórie vlastne uvažujú s tým, čo bude dnes alebo ako získať maximálny profit dnes, pri najnespoň zajtra. Takisto uvažujú v rámci volebného obdobia, ktoré býva 4 až 5 ročné, čiže sú nastavené na to volebné obdobie. Tie globálne problémy, ktoré dnes vlastne zasahujú všetky krajiny sveta, sú dlhodobé a vyžadujú uvažovanie v dlhších časových horizontoch 25-50 rokov a viac. A takisto riešenie týchto globálnych problémov presahuje vlastne tie národné ekonomiky. Čiže v tej ekonomickej teórii si potom môžete pozrieť v tej prezentácii, ktorá je vyvesená na tej stránke. Ja by som prešiel k politikám relokalizácie. Zopakujte tú stránku. To je www. Akademický repozitár. Potom ako si to obrazím ešte. Áno. Pre všetky zaujímavé. A keď necháte mail, tak môžem vám to poslať aj. Čiže prešli by sme k tým politikám relokalizácie. Áno, môžete to posúvať. Ešte ďalej, ďalej. Čiže politiky relokalizácie 10. Čiže ja by som začal vlastne tú časť od tých politikách relokalizácie tým, že v rámci takého najväčšieho kultúrneho projektu sveta, projektu Millennium, ktorý je sieť 40 výskumných úzlov po celom svete, zúčastňuje sa na ňom vyše 3000 expertov z celého sveta, vydáva tento projekt každý rok správu, kumulatívnu prognózu, stav budúcnosti. Táto správa v papierovej podobe má 100 strán na CD-čku, keďže je to kumulatívna prognóza, tak posledná verzia mala 8500 strán. Základom tej globálnej prognózy je 15 globálnych víziev, ktoré hovoria o problémových oblastiach, ktoré musí človek sa s nimi vysporiadať. Ak sa s nimi nevysporiada, tak sa stávajú ohrozeniami. Čiže tie globálne výzvy sú ako dosiahnuť udržateľný rozvoj pre každého človeka, ako zabezpečiť dostatok a zdravú vodu pre každého človeka, ako dostať do rovnováhy využívanie zdrojov a rast populácie, ako predísť tomu, aby sa globálny
organizovaným zločin stal najsilnejším podnikom na svete, či je možné vytvoriť globálny etický kódex, ako zmenšovať rozširujúcu sa medzeru medzi bohatými a chudobnými. A v roku 2008 sa robila štúdia, ako by mal vyzerať európsky systém, ktorý bude sa vytvárať v najbližších 20 rokov, čiže si dobrejme rok 2008 a skúpať to okolo roku 2030, ako by mal vyzerať. A ten výsledok bol taký prekvapujúci, keďže kľúčovým prvkom toho ekonomického systému, ako sa tí experti zhodli z toho celého sveta, by mala byť etika. Čiže etika ani je to, čo dnes počúvame, čo je dominantné pre ekonomické systémy, by mala byť kľúčovým prvkom. A je teraz vlastne tá otázka, ten problém, ako z dnešného systému ekonomiky, ktorý vidíme, že vo veľkej miere neeticky. Každý deň čítame v novinách o nejakých nemorálnych prípadoch, čo aj získavanie bohatstva alebo zneužívania postavenia v podnikoch. Ako urobiť z tohoto systému ekonomický systém, aby sa tá etika stala dominantnou. A vlastne to, ako to urobiť, je spojené s novými podnikateľskými modelmi, s novými ekonomickými modelmi a takisto s tým, že vlastne sa budú realizovať politiky relokalizácie a obnovy sociálneho kapitálu. Čiže posledných 20 rokov celosvetovo sa nieslo znamení procesov globalizácie. Vytvárala sa globálna štruktúra, prvý globálny systém bol technologický, bol to internet, čiže celosvetová sieť, ktorá spojila svet dohromady. Za tým nasledovali transnacionálne korporácie, ktoré vytvorili globálnu štruktúru a majú zastúpenia vo všetkých krajinách sveta. A ekonomika, ktorá predtým sa volala národná ekonomika alebo národné hospodárstvo, sa rozdielala vlastne na dve časti, na globálnu, čiže na časť ekonomiky, ktorá je napojená na globálne transnacionálne štruktúry, to vidíme aj na Slovensku, tam má k dispozícii globálne zdroje, ktoré sú veľké, a na časť lokálnu, ktorá mala k dispozícii alebo má iba lokálne zdroje. Čiže vlastne sa stretli na tých trhoch dvaja nerovnakých hráči, ako by v boxe sa stretla ťažká váha s ľahkou váhou, tak tá ťažká váha by vyhrala. Čiže tá globalizácia spôsobila deštrukciu, vo veľkej časti deštrukciu tej lokálnej ekonomiky. Ale keďže v roku 2008 vlastne ten globálny systém narazil na limity, nemá kde expandovať, môže expandovať do kozmu, do vesmíru, môže tam vytvárať nejakú vesmírnu ekonomiku, ale to je otázka vzdialených 10 ročí, prípadne bude sa to realizovať niekedy v ďalšom storočí, čiže tie zdroje, ktoré sú, sa teraz musia presmerovať dovnútra a dominantnou sa stane obnova lokálnej ekonomiky. Keď vedeme po Slovensku, vidíme, že tá ekonomika je zdevastovaná, tie výrobné podniky, poľnohospodárstvo vlastne nevyzerá veľmi dobre, keď pozeráte, že ako vyzerajú tie systémy, tie podniky, poľnohospodárstvo a tak ďalej. Čiže politiky relokalizácie hovoria o tom, že ako obnoviť túto lokálnu ekonomiku a tá obnova tej lokálnej ekonomiky je spojená s obnovou sociálneho kapitálu. Sociálny kapitál to sú vzťahy medzi ľuďmi, dá sa to ukázať na príkladoch dedín, obcí, kto ste žili niekedy na dedine, tak viete, že vlastne tí ľudia svojpomocne si dokážu postaviť dom, čiže je tam určitá rodinná komunita, je tam spoločenstvo ľudí, ktorí sa poznajú, keď si jeden človek tam vtedy stával dom, tí ostatní mu pomohli a on zase potom recipročne zase pomáhal tým ďalším. Čiže tie vzťahy sa volajú sociálny kapitál. Ak sa tí ľudia posťahovali do mesta a stratili tie väzby na tých príbuzných, na tých blízkych, tak vlastne sa zničil ten sociálny kapitál. To ničenie sociálneho kapitálu je spojené s tými politikami globalizácie a zase sa stal potom dominantný finančný kapitál. Čiže keď ten človek býval niekde v meste a chcel si postaviť dom, tak si zobral nejakú hypotéku alebo niečo tak.
a podobne. Čiže politiky relokalizácie sú spojené s obnovou lokálnej ekonomiky, s obnovou sociálneho kapitálu a s obnovou zamestnanosti v daných regiónoch. Čiže v regiónoch je tam veľká nezamestnanosť, vidíme, že v niektorých regiónoch je až 30% na nezamestnanosť. A tie politiky relokalizácie sa potom realizujú prostredníctvom konkrétnych modelov, nových podnikateľských modelov. Ja som spomenul taký podnikateľský model, ktorý sa volá modrá ekonomika. Čiže modrá ekonomika, autorom je belgický podnikateľ Günter Pauli, ktorý vydal knihu s rovnakým názvom, nazval tú modrú ekonomiku tak, aby ju odlíšil od súčasnej ekonomiky, ktorú on nazýva červená ekonomika. Červená ekonomika sa nazýva červenou, pretože žije na dlh, sa nechystá ten dlh splatiť, žije v červených číslach, čiže to je červená ekonomika. Zelená ekonomika vlastne je ekonomika, ktorá je postavená na ekologických technológiách, ale na to treba financie, ktoré dnes nie sú, čiže nie je realizovateľná. A modrá ekonomika je založená na napodobovaní prírody. Čiže v prírode, keď pozrieme prírodu, tak vidíme, že nie je v prírode nezamestnanosť. Čiže hlavnou myšlienkou tej modrej ekonomiky je, že príroda nepozná nezamestnanosť a v prírode sú všetci zamestnaní, každý tam má svoje miesto a preto vlastne treba pripodobiť tú ekonomiku, tie ekonomické systémy, podniky, v prírode treba sa učiť z prírody. Tu je na stole kniha, že učiaca sa organizácia, ktorá hovorí o tom, ako by sa podniky, človek alebo spoločnosť mali učiť. Čiže tá modrá ekonomika je potom prezentovaná v tej rovnomenej knihe, ktorá obsahuje popis 100 inovácií, ktoré napodobujú prírodu. Čiže ten Günter Pauli pozoroval prírodu, vybral 100 inovácií, ktoré napodobujú prírodu, tie potom rozpracovali výskumné týmy na univerzitách alebo vo výskumných ústavoch po celom svete. A potom sa tá modrá ekonomika začala realizovať najmä v zaostalých krajinách, v Afrike, v Južnej Amerike, v Strednej Amerike, v Ázii. A začali sa tam otvárať podniky, ktoré sú založené na princípoch modrej ekonomiky. Čiže modrá ekonomika je založená na napodobovaní prírody, na vytváraní plnej zamestnanosti, keďže v prírode sú všetci zamestnaní, na nulových odpadoch a na kaskadovaní a obnove sociálneho kapitálu, obnove zničenej prírody. Čiže tá modrá ekonomika využíva inovácie, ktoré napodobujú prírodu, ja som ako príklad uviedol kávu, keď tu pijete kávu, tak spotrebujete 2% živín a ostatné sa vyhodí do koša alebo do nejakého odpadu. Ten Pauli vlastne zistil, že sa dá využiť ten zvýšok, čiže na tom odpade, na tých 98% živín, pestujú sa húby šitake, to sú také japonské húby, a s tým sa potom krmí dobytok alebo domáce zvieratá a všetky tie živiny sú spotrebované. Čiže sa využije nie iba 2% živín, využije sa 98% živín a vlastne sa spotrebuje jednak všetky, celá súrovina, žiadne odpady nevzniknú. Začne sa vytvárať zamestnanosť a on realizoval toto najmä v Južnej Amerike, v Afrike. V tej Južnej Amerike funguje v súčasnej dobe približne 100 podnikov, ktoré fungujú na princípoch modrej ekonomiky, ktoré sa zaoberajú spracovaním vlastne tých odpadov z kávy. A je taká webová stránka Modrá ekonomika v angličtine a v nemčine, kde každé dva týždne sú uverejňované tie inovácie, ktoré napodobujú prírodu. Čiže to je jeden podnikateľský model, ktorý vlastne umožňuje vytvoriť plnú zamestnanosť, keď sa realizuje v takých krajinách, ako sú africké krajiny Južnej Ameriky. Je to model, ktorý je realizovateľný aj na Slovensku, najmä v tých
regiónoch, ktoré sú postihnuté nezamestnanosťou, kde nie je ekonomika, kde bola tá ekonomika zdevastovaná. Čiže takýto model je realizovateľný niekde na Gemery alebo niekde na východnom Slovensku. A jeho realizácia by umožnila obnoviť ekonomiku na tomto území, obnoviť ten sociálny kapitál, obnoviť komunity a obnoviť prírodu. Čiže vlastne je to veľmi taký pozitívny model. Tie základy môžeme hľadať v tých syntropických ekonomických teóriách. Ten podnikateľ Günter Pauli pracoval na vývoj tohoto modelu dlhší čas, potom sa tie inovácie oskúšavali, realizovali sa v praxi. Ďalším takým modelom je ekonomika zdravia. Vidíme, že dnes tu máme obrovské problémy so zdravotníctvom. Je problém, keď človek chce ísť sa vyšetriť, je problém, keď potrebuje ísť na nejaký zákrok, ktorý je už vážnejší. Ten model ekonomiky zdravia je založený na využívaní dlhodobých cyklov, dlhých vln, ktorých autorom teórie dlhých vln je ruský ekonom Nikolaj Kondratiev, ktorý vytvoril takúto teóriu, ktorá pojednáva o tom, ako prebiehajú ekonomické cykly, ako keď vzniká kríza, aké sú príčiny, ako potom dochádza k oživeniu, ako sa mení štruktúra ekonomiky, aké inovácie prichádzajú do popredia, čo sa stáva dominantným v ekonomike. Čiže taký jeho žiak, Leo Nefiodov, ktorý žije v Nemecku, je to Nemec, aj keď má meno, by sme povedali, že by pochádzal z Ruska, ale je to Nemec, vytvoril model ekonomiky zdravia na základe konceptu tej teórie dlhých vln. A hovorí on, že vlastne tá nezamestnanosť, ktorá je dnes problémom v Európe, v niektorých krajinách viac, v niektorých menej, je spojená s tým, že vlastne dnes štartuje šiesta Kondratievova vlna, alebo šiestý Kondratievový cyklus, tým ekonomi a politici žijú v čase štvrtej vlny, kde dominantným bol automobilový priemysel, priemyselná výroba, a že vlastne to, že sa realizujú politiky pre tú štvrtú vlnu, generuje tú nezamestnanosť. Tie cykly sú 50 až 60 ročné, čiže je štvrtá vlna, piatá, a to, čo štartuje dnes, je šiesta vlna. A tá ekonomika zdravia je spojená so šiestou vlnou. Tá ekonomika zdravia zahŕňa jednak ten zdravotný systém, ako je tu dnes, plus všetky tie aktivity, ktoré sú spojené so zdravým životom, čiže vrátanie rozličných alternatívnych terapií, vrátanie zdravého životného štýlu, športu, udržiavania určitej fyzickej kondície, psychické zdravie, spirituálne zdravie a tak ďalej. A on hovorí, že vlastne, ak by sa tie hospodárske politiky formulovali tak, že prioritami by boli tie priority, ktoré sú dominantné pre tú šiestu Kondratievovu vlnu, tak vlastne sa tá nezamestnanosť v jednotlivých krajinách znižiť na nulu. Čiže to je ďalší príklad toho, ako by sa dali riešiť problémy. Tých autorov, ktorí vlastne sa zaoberajú tými alternatívami, tak je niekoľko desiatok a vlastne sú menej známi, nenájdete ich v učebniciach. Ja by som spomenul ešte jednu ekonomku a futurologičku Hazel Andersonovú, ktorá vytvorila koncept etickej trhovej ekonomiky alebo etických trhov, napísala takú veľmi peknú knihu Building a Winning World, čiže budujeme svet, v ktorom každý vyhráva. Ona hovorí, že vlastne tie globalizačné procesy vytvárajú dosť pozitívneho, ale iba malá časť ľudstva participuje na tých výhodách. A hovorí, že vlastne ten systém, ktorý
je postavený na princípoch, že jeden vyhráva, 9 prehráva, jeden vyhráva, 90 prehráva, čiže je to win-loss, jeden vyhrá, viacerí strátia, tak by sa mal transformovať na systém win-win, že tie všetci budú vyhrávať. Ona hovorí, že keď každý nebude participovať na výhodách tých procesov globalizácie, tak keď nevyhrajú všetci, tak potom všetci prehrajú, čo vidíme celosvetovo v podobe nestability, v podobe krízy, v podobe rozličných nepokojov, ktoré zasiahli v rozličnej miere v rozličnej krajiny. Tá etická trhová ekonomika by mala fungovať na takých princípoch, že ten investor, finančný podnikateľ sa spokojí aj s menším ziskom, nemusí mať zisk zajtra. Vidíme, že taký dominantný model dnes je, aspoň to, čo vidíme na prvých stránkach, je vlastne čo najväčší zisk, pokiaľ možno dnes alebo zajtra. Čiže sa potom investuje do čiernej ekonomiky, investuje sa niekde na druhom konci sveta. A tá etická trhová ekonomika hovorí o tom, že by malo byť investovanie spojené s určitými etickými princípmi, že vlastne ten investor by sa mal spokojiť aj s menším ziskom, s tým, že bude mať väčší nepriamy